Takže ďalší diel reportáže. Mirko Štefánik si doniesol svoj stroj. Lieta ho Maťo na striedavý pohon. A teraz nám Maťo ukazuje, čo to všetko dokáže. Visí, to doslova visí na vrtuli. Nenormálna energia v tom motore. Nádhera. Pozrieme sa na chlapov. Ako ich to zaujíma. Dobrý deň. Áno. Lietam do slniečka, takže ja zoberiem chlapov. Nádhera. Zdravím vás. Ty si nechceme do blázni, tady hovoríme 3D. Tam vzniká tlak na vrtuli, nie na krídle. Dobre, asi idú pristáť, tak to dáme do konca. Výborne.